Lepšie, pokojnejšie a bezpečnejšie žiť. To sú úvodné slová programového vyhlásenia vlády. Darí sa tieto základné ciele naplňať, odpovedá bývalý politik Jan Figeľ. Nemáme sa ani lepšie, ani pokojnejšie, ani bezpečnejšie, čoho najväčším asi výrazom bola konfrontácia aj v politike, aj vo verejnosti, atentát na premiéra, ktorý nebol prvým, ak zoberieme do úvahy, že aj vražda na Zámockej mala politický rozmer a bola cielená na predchodcu, na premiéra Hegera. Bezpečnejšie sa určite nemáme, pretože vojna eskaluje u susedov a vťahuje oveľa viac konsekvencií aj v našom regióne. Pred nami je obrovská výzva, ak toto má byť naozaj cieľom politiky na vážne, poctivé a podstatné zmeny. Za ten rok sa málo alebo nič neurobilo v zdravotníctve, pre verejné financie, treba riešiť školstvo, kultúru, verejnú správu, veľké vážne, ťažké témy a za rok sa tu riešili hlavne mocensko-politické otázky, zmena trestných zákonov, rušenie úradu špeciálnej prokuratúry, zmeny vo verejnoprávnych médiách, priority boli inde. Aj mnohé spomínané body vlastne sú obsiahnuté v tomto programovom vyhlásení vlády. Dnes pán Fico povedal, že vláda má po roku za sebou výsledky. Vnímate to tak? Sme svedkami veľkej významnej fragmentácie politiky a teda aj fragmentácie na strane vládnucej väčšiny. Ja len pripomínam, keďže som bol súčasťou Radičovej koalície, ako často a škodoradosne vtedajší líder opozície Robert Fico opakoval, že vládne nám zlepenec. Takáto fragmentácia teraz prebieha a to znamená oveľa zložitejšie alebo menej efektívne vládnutie, čo sa týka plnenia programového vyhlásenia a zvyšuje sa pravdepodobnosť rozpadu koalície. Trošku ste načrtli vlastne tie vzťahy v opozícii. Spomeniem odvolanie Michala Šimečku z postu podpredsedu parlamentu alebo odvolanie Márie Kolíkovej zo stoličky predsedničky výboru na kontrolu činnosti SIS. Tie vzťahy medzi koalíciou a opozíciou sú, tak povedať, normálne nastavené, alebo už dá sa povedať, že sú kritické? Tieto vzťahy sú kritické, celý rok to potvrdzoval. Zároveň chcem povedať, že tieto trendy dnes vidno aj v Európe. Ja som prekvapený a sklamaný napríklad z toho, že v Európskom parlamente sa prvýkrát v dejinách je tam už akoby opozícia, ktorej nie sú dopriaté miesta vo výboroch alebo vo vedení parlamentu. Tieto trendy nie sú dobré pre demokraciu a samozrejme ich ovocím potom je nielen ďalšia konfrontácia, ale nedostatok jednoty v národe, v spoločnosti, v politike pri úsilí o spravodlivosť a o spoločné dobro. Ja ešte doplním, že premiér za mimoriadne dôležité pri tých výsledkoch považuje napríklad zmeny v trestnoprávnej legislatíve, úpravy v mediálnej oblasti, konsolidáciu, ale tiež to, že Európska komisia uvoľnila Slovensku 800 miliónov eur z plánu obnovy a rovnako aj to, že presvedčili Európsku komisiu, že jej správa o právnom štáte nebola presná. Ako sa zmenili vzťahy s Úniou? Tie vzťahy sa menia, lebo aj Únia sa mení a samozrejme aj my Slovensko, dovolím si povedať aj samotný Robert Fico. Mám kritický postoj aj k Európskej komisii, ktorá posledných 10 rokov je výrazne politická, menej odborná a žiaľ sa to prejavilo aj pri tom hodnotení Slovenska. A to hovorím s ľútosťou, pretože Európska komisia musí byť nespochybniteľne profesionálna. Zároveň chcem povedať, že Robert Fico veľmi ochotne a celá koalícia opakovane menili trestný zákon preto, aby eurofondy boli na Slovensku transparentnejšie spravované. To slovenské peniaze si nezaslúžia takúto ochranu. Pre nás sú rozhodujúce slovenské financie aj do budúcnosti. Ešte na záver, pán Figeľ, vláda opakovane deklaruje zahraničnú politiku na všetky štyri svetové strany. Veľmi diskutovaný je vzťah k Ukrajine s Českou republikou a takisto aj investíciami a návštevou Číny. Zahraničná politika orientovaná všade môže znamenať aj nikde, respektíve politika bez orientácie. Nie som proti tomu, aby sme spolupracovali s východnými, južnými, severnými alebo západnými partnermi. Tá realita je slabá zahraničná politika. Slovenská vláda mala dve bilaterálne rokovania s ukrajinskou vládou. Okamžite po užhorodskom peknom stretnutí ukrajinský premiér oznámil, že do konca roka skončia tranzit plynu cez Ukrajinu, z ktorého Slovensko malo príjem aj tranzitný a samozrejme aj energetický. Napriek pekným slovom Slovensko cez zahraničnú politiku nie je schopné vylepšiť svoje či záujmy alebo hlavne ich naplňanie. A toto je hlavný cieľ dobrej zahraničnej politiky. Relácia K veci sa končí. Vypočuť si ju môžete v podcastoch alebo na webe Rádia Slovensko. Pokojný večer a víkend vám želajú dramaturg Jakub Sudek, o techniky Juraj Tima a od mikrofónu pozdravuje Štefania Jánošíková.